Ako vyzeralo naše územie v približne 14. storočí? To odhalia dnes v Slovenskom múzeu map v Kynceľovej pri Banskej Bystrici. Pokrstia totiž knihu s názvom Slovensko na starých mapách. Viac už povie redaktorka Martina Jančiarová so svojím hosťom. Dobrý deň, my sa práve nachádzame v Slovenskom múzeu map, kde dnes privedú do života knihu Slovensko na starých mapách a viac o nej, ale aj o mapách ako takých sa porozprávame so zakladateľom múzea Milanom Paprčkom. Dobrý deň, tak čo nájdu čitatelia v novej knihe? Dobrý deň všetkým. V novej knihe, ktorá ešte asi na Slovensku taká podobná nevyšla, nájdú súbor starých máp horno-uhorských stolíc. Všetky tieto mapy pochádzajú z čias Uhorska a my sme si povedali, že my ako národ sme boli tiež súčasťou Uhorského kráľovstva a rovnako sme tvorili jeho dejiny. Dôkazom toho je aj kartografia, kde aj slovenskí kartografi ako Ján Lipský, Samuel Mikoviny alebo Ignác Háček vytvorili nádherné staré mapy. No a myslím, že keď to človek otvorí a zahľadí sa, tak dokáže spoznať dejiny našej krajiny aj prostredníctvom tých starých máp. No a my sme sa teraz rozprávali o histórii, pozrieme sa na súčasnosť. Vedia dnes ešte ľudia čítať mapy, používajú mapy, alebo už skôr ideme do navigácií? A ja používam navigáciu, zároveň aj papierovú mapu. Keď sme si robili prieskumy medzi turistami, na čo ešte v dnešnej dobe používajú papierové mapy, tak tie odpovede boli, že plánovanie výletu úplne jednoznačne. Pretože keď máte pred sebou takúto rozprestretú papierovú mapu, tak vidíte ďaleko viacej než na malom displeji mobilu a vidíte súvislosti a viete, že chcete ísť odtiaľto sem. A navyše už aj papierové mapy musia byť prepojené s tým digitálnym svetom, také 21. storočie. Tak napríklad máme takú aplikáciu, to keď namierite na tú papierovú mapu a tu vidíte hotový zázrak. Tu sa vám objavujú normálne body, interaktívne, hej, a keď sem kliknem, tak každý ten bod obsahuje nejaké informácie. Takže takáto rozšírená realita nad papierovou mapou, už moderné papierové mapy to vedia. A povedzme, obľúbené trasy sú prepojené, sú vyvedené tu a cez QR kód vy si ich vlastne načítate ako GPX formát už do mobilu, do svojej obľúbenej navigácie a používate už priamo v teréne samotnú navigáciu. Čiže na papierovej mape naplánujete a s navigáciou idete na výlet. Znie to interaktívne, zaujíma to aj deti, lebo znie to tak, že mohlo by. Deti určite, oni sa radi hrajú s tou aplikáciou. Oni radi napríklad v školách používajú aj tam tú mapu, ktorú máte vedľa. To je zase ďalšie využitie papierových map, je napríklad výučba dejepisu, histórie. Tam vidíme, že jedna mapa historická, druhá je nová. Viete nám k tomu niečo viac povedať? Tá historická je výrez z mapy Uhorska z roku 1806 od Jána Lipského. Jej originál máme aj tu v múzeu. A vedľa je moderná mapa okolia Banskej Bystrice. A vy tam môžete vidieť rozdiely za 220 rokov, ktoré sa v okolí Banskej Bystrice odohrali a jednoducho sa učiť dejiny. Tam vidíte, že Banská Bystrica sa kedysi volala Nový Zvolen, alebo že Ľubietová, dnes relatívne malá obec, bola významnejším mestom ako samotná Banská Bystrica. Bolo to kráľovské banské mesto. A viacero takýchto zaujímavostí, napríklad, že stará kráľovská cesta vedúca na sever presne kopíruje súčasnú R1. Alebo aj to, že napríklad kúpele v Kováčovej neboli zakreslené, hoci vtedy už existovali a veľmi jednoducho, ľudská chyba. Aj ten Lipský bol len človek a jeho pomocníci, tak možno tam mal nejakého, čo sa práve vrtal v nose a nezakreslil kováčovské kúpele. Ďakujem za rozhovor, no a my v múzeu map ešte zostávame a prinesieme aj ďalšie informácie.